Takže rád vás vítam teda na podujatí, treťom podujatí kulturno-biskupského odboru. Tohoročnom prvé bolo online, robila naša spoločná známa priateľka, naša doktorka Poláková, venovala sa Komenskému. Druhé podujatie sa odohralo v pondelok, mnohí ste tu aj boli, bolo venované teda Jozefovi Murgašovi. No a teraz tretie podujatie je venované významným výročiam osobnosti Vladislava Mňačka, ktorému sa venuje teda už v dvoch knihách a na tretie pracuje profesor Leikert, významný kulturolog, môj učiteľ teda na Univerzite Konštantína Filozofova, bývalý šéf katedry, potom neskôr dekan, čiže stále aktívny literát a verím, že z tohto podujatia vznikne nejaký zaujímavý text, ktorý radi zverejníme s kolegom Tomášom Gradom, šéfredaktorom Slovenských pohľadov v našom časopise, ktorý nadväzuje na Urbana, Švajovského, Škultetyho a tak ďalej. Takže budeme veľmi radi. No a teraz dávam slovo práve vám, ktorý ste Vladislava Mňačka poznal osobne a bolo zaujímavé si ho aj tak priblížiť pred tým dokumentom. Takže slovo je vaše, pán profesor, nech sa páči. Super, ďakujem veľmi pekne, milé dámy, milí páni. Som rád, že vás oslovuje Vladislav Mňačko, že ste prišli na toto také intimné stretnutie. Je to taká zhoda, že zajtra uplynie 30 rokov, čo Vladislav Mňačko zomrel. Videli sme tento zaujímavý rozhovor s ním, ktorý urobil jeho dobrý priateľ Janko Čomaj, taký mladší kolega Juraj Vereš. Juraj Vereš bol pedagogom na katedre žurnalistiky po roku 68, musel odísť, robil v zoologickej záhrade. Jan Čomaj takisto, ktorý robil s Mňačkom, ten robil v smene, a Vladislav Mňačko bol v kultúrnom živote, ale boli dobrí priatelia, aj keď tam bol o niekoľko rokov pán Mňačko ako starší. Takže som rád, že ste tento film, ktorý vznikol v roku 1990, videli a takto sme si priblížili aj vizáž Vladislava Mňačka. Takto sme ho mohli spoznávať po roku 1989, samozrejme dlho tu nepobudol na tomto svete, alebo práve v roku 1994. veľmi záhadne zomrel. Pre mňa je to dosť veľký otáznik a ten veľký otáznik bol aj pre Jana Vereša, ktorý tam položil, myslím si, jednu, dve otázky, aj pre jeho lekára. Ja si tento otáznik stále ako nechávam, pretože ho nemám ešte doplnený, ale verím, že raz aj toto rozlúsknem. Začal som od konca, od smrti Vladislava Mňačka, ktorý zomrel 24. februára. A len tak na úvod vám teraz ukážem jeden dokument, ktorý si za pána Mňačka veľmi, veľmi vážim. V roku 2022 som napísal list vtedajšiemu českému prezidentovi Milošovi Zemanovi, že navrhujem Vladislava Mňačka na štátne české vyznamenanie. Toto je originál a naozaj Miloš Zeman 28. októbra na štátny sviatok Československej republiky alebo teraz už ponovom Českej republiky mu dal najvyššie vyznamenanie rad Tomáša Garrigua Masaryka. A včera som si to len tak ešte prečítal pozornejšie za vynikajúce zásluhy o rozvoj demokracie, humanity a ľudských práv. Takže mám z toho ako radosť, samozrejme, to vyznamenanie, ktoré sa dáva, to je taká veľká šerpa, to nedostalo, bo to dostávajú len žijúci a in memoriam dostávajú len tento ručne vyrobený dekret, pretože tie štátne vyznamenania sa prepožičiavajú, ale by sa v podstate mali vrátiť. Ale samozrejme už sa to nevracia, ostáva to v tejto rodine. Takže som to začal s takýmto koncom. Ten podnet bol na to, aby som napísal pánovi Zemanovi o toto vyznamenanie, že sme veľmi chceli, aby vo Valašských Klobovkoch bolo pomenované po ňom gymnázium, kde sa v roku 1919 Vladislav Mňačko narodil. Všetko bolo na dobrej ceste, aj vtedajší hejtman z Zlínskeho kraja, ktorý je zriadovateľ, alebo ten vyšší územný celok je zriadovateľ pre stredné školy, s tým súhlasil vedúci odboru školstva, dokonca aj minister školstva Českej republiky v tom čase s tým súhlasil.
súhlasila aj škola, ale stačilo, aby jeden pedagóg a jeden pracovník po Valašských Klobovkách vytvorili takú atmosféru proti tomu, že zrazu táto škola to nechcela, hoci hejtman to mohol požiadať, ale tá moja prosba bola, že ak to gymnázium to nechce, tak to do toho nesilme. Ale ja si myslím, že ten čas príde. Viem na to aj odpovedať, prečo v tom meste boli proti tomu. Ladislav Mňačko mal brata Jána, ktorý bol o 10 rokov starší, s ktorým mal veľmi zlé vzťahy, ale také zlé vzťahy, že keď som sa s Jánom Mňačkom stretol, tak veľmi nepekne, až vulgárne na neho nadával a toho nadával celý život. Tomu robilo zlú atmosféru. Ale zase musím povedať a pochváliť tie Valašské Klobovky, že k stému výročiu sme urobili pamätnú lavičku Ladislava Mňačka, ktorá stojí na mieste, kde bol jeho rodný dom. Teraz je tam kultúrny dom, tá lavička tam je, zatiaľ nikto nepomaloval, je veľmi taká moderná, expresívna, takže nemôžem povedať, že by toto jeho mesto na neho zanevrelo, zanevrel len jeho brat a trošku dvaja páni, ktorí vedeli ovplyvniť, aby teda nedostal alebo nesúhlasili s týmto pomenovaním. Ale rysuje sa, že pomenujeme nejakú inú strednú školu na Slovensku. My budeme mať 15. marca veľkú medzinárodnú konferenciu v Rimavskej Sobote a mňa teší, že ten podnet naozaj prišiel z miestneho odboru Matice slovenskej v Lúkovištiach a v Rimavskej Sobote, že sme sa dali dohromady, naozaj bude tam asi 8 vystupujúcich s kvalitnými prednáškami Vladislavovi Mňačkovi. Prečo v Rimavskej Sobote? V podstate veľmi jednoducho, že 10 km od Rimavskej Sobote je veľmi rázovitá dedinka, ktorá má názov Lúkovištia. Takto pre nás, pre niektorých znie trošku tak netypicky, je to Lúkovištia, ale Lúkovištia. A to je rodisko veľkého barda básnického Ivana Kraska, ktorý je tam pochovaný, ktorý meno Ivan Krasko to bol jeho pseudonym, pretože on mal meno Jan Boto, alebo iný Jan Boto, veľký štúrovský básnik, tak si zmenil na pseudonym Ivan Krasko. Takže Ivan Krasko je pochovaný v Lúkovištiach a Ladislav Mňačko mal druhú manželku Evu Botovú, ktorá bola už vydatá, bola rozvedená, volala sa Okáliová a samozrejme potom, keď sa dala dohromady s Ladislavom Mňačkom, tak až do smrti mala svoje meno Eva Mňačková a je tam pochovaná aj ona a je tam pochovaný aj Ladislav Mňačko, je tam pochovaný o niekoľko hrobov ďalej Ivan Krasko a je tam samozrejme pochovaná aj jeho manželka Helena Botová, ktorá celý život používala meno Botová, ktorá bola národovkyňou z Dolného Kubína a mohol by som tak pomerne veľmi veľa rozprávať o tom, ako sa ona zoznámila s Ivanom Kraskom, alebo ako dožila život v Rakúsku, kde ju práve Eva Mňačková, Botová a Ladislav Mňačko veľmi, veľmi chceli, aby odišla z Piešťan, tam, kde je teraz to múzeum, tam býval Ivan Krasko. A za veľmi veľkých peripetií sa im podarilo po niekoľkých rokoch, aby pani Botová išla dožiť život do Rakúska. Nebolo to také jednoduché, prečo to aj spomínam. Ja sa s Mňačkom zaoberám naozaj veľmi veľa rokov. Mal som možnosť aj s pánom Mňačkom sa stretávať po revolúcii a naozaj vlastním jeho šťastný, pomerne dosť bohatý archív. A preto to aj teraz spomínam, že dalo veľké úsilie, aby vôbec dostali túto 83-ročnú starú pani, ktorá bola chorá, aby teda mohla ísť dožiť svoju starobu pri Eisenštate, v malej dedinke, kde žijú Mňačkovci. A nebolo to také jednoduché. A ja mám tu na list, ktorý
Ladislav Vňačko písal Gustavovi Husákovi. Toto je prvá kópia toho listu, ktorý som našiel v jeho archíve. Sympatické je, že to naozaj aj podací listok vo Viedni, že to bolo podané 1970, to bolo 21. septembra. Takýchto listov napísal, samozrejme iného obsahu, napísal Jozefovi Lenartovi, napísal Vladimirovi Mináčovi ako predsedovi Matice, napísal Vojtechovi Mihálikovi, ktorý bol v tom čase predseda snemovne národov, a prosil ich, aby jej umožnili legálne žiť do Rakúska. Samozrejme to odkladali, robili obrovské, obrovské problémy. A posledná kvapka, keď sa Mňačko nahneval, a on keď sa nahneval, tak naozaj to iskrilo, nie len v Československu, ale v Európe. Napísal jeden list Karlovi Komárkovi, to bol náš veľvyslanec vo Viedni, a povedal, ak im nepustíte do 2 týždňov, kúpim si stan, rozložím si ho pred naše veľvyslanectvo v Rakúsku, a každý deň budeme zverejňovať všetky dokumenty, čo moja svokra, čo moja žena, čo my sme ako žiadali, a popri tom budem držať hladovku. No a do 2 týždňov sa dostala pani Botová a žila naozaj veľmi krásnych 11 rokov, prežili spoločne v takej malej enklave, dve dámy, mama a dcera a Ladislav Mňačko, ktorý spomínal, že pani Mňačková bola elegantná dáma, takže keď išli do Einzelštátu, do obchodu, tak vždy povedali, ja neviem, mesiac, že kilo toho, pol kila toho mesa, tak. A Mňačko sa vždy smial, ale nikdy sa ma neopýtali, z čoho to mám zaplatiť. Tak to je len taký ako nadbovažok. A ja som vám doniesol tu na, môžem nechať trošku popkolovať nejaké materiály. Pôvodne som si myslel, že si naozaj napíšem takú prednášku, ako by ja zmenej vedeckú, a že to prečítam, ale predpokladal som, že to bude veľmi takéto komorné stretnutie, a o tom Mňačkovi viem skutočne veľmi veľa, pri všetkej skromnosti si myslím, že som asi najväčší odborník, nielen preto, že sa s ním dlhé roky zaoberám, a tak som potom upustil z tej svojej prednášky s tým, že vám porozprávam tak trošku voľnejšie o ňom, to, čo by vás zaujímalo. Niektorých vás poznám a niektorých vás nepoznám, tak priznám sa, že je to pre mňa také veľmi milé a rád by som vedel, že čo vás sem priviedlo, že či máte nejaký vzťah k Mňačkovi alebo pani Botovej alebo jeho druhej manželke, alebo v podstate či len ako čitatelia, alebo že čo vás k tomuto viedlo prísť na toto stretnutie. Tak medzi tým vám pošlem nejakých pár tých dokumentov, ja im mám veľmi, veľmi veľa, ale aspoň tak, ako mám. Toto je taká zložka Ladislava Mňačka, toto je zložka jeho prvej manželky Hedvigi Vajsovej. No a toto je zase niekoľko fotografií jeho druhej manželky, tej Evy, ktorá bola neskonalá krásavica. Samozrejme, ja som ho poznal už v takom staršom veku, ale títo páni, ktorí ho poznali osobne, tak povedal, že to bola naozaj obrovská krásavica, v tom čase asi s najdlhšími nohami, s najdlhšími blond vlasmi popás, ale aj najkrajšími modrými očami. Je to možno celkom možné. To som si len tak námatkovo zobral jeden korešpondenčný listok, aby som povedal, že aký bol Ladislav Mňačko známy a populárny. Do roku 68, keď emigroval, tak skutočne ho poznalo celé Československo, v podstate hýbal aj tou politikou alebo politikmi, a potom my sme ho samozrejme na tie dlhé roky stratili z dohľadu, nesmelo sa o ňom hovoriť, nesmelo sa o ňom písať.
Keď odišiel do Izraela, tak to naozaj ľudia v Izraeli poznali veľmi podrobne. A po revolúcii, keď znovu sa vrátil, tak bol ľudia takisto spoznávali. To je jedna pohľadnica nejakej pani Bednaržitovej, ulica Pod školou zo Zlína, ktorá napísala: spisovateľ pán Mňačko v Praze nebo v Bratislave. A jeho tá pohľadnica našla. Čiže mám niekoľko takýchto listov, kde mu písali do Izraela, keď bol po roku 68, tak buď napísali, že ja neviem, Tel Aviv bez adresy, alebo Jeruzalém, a niektorí napísali len Izrael. A on tie listy s pravdepodobnosťou skoro všetky dostal a ja som to našiel v jeho archíve, takže tie listy mám, to boli také pozbudivé listy, keď odišiel do tej emigrácii, on to nebral ako, že to je emigrácia, lebo plánoval sa ako vrátiť. V roku 67 tak dostával tam veľmi veľa listov. To je zaujímavé, veľmi veľa listov, samozrejme viac to bolo od ľudí, ktorí emigrovali a žili po svete, nielen v Izraeli, ale pomerne tam bolo aj dosť veľa listov od ľudí, ktorí žili v Československu a vyjadrovali mu takú sympatiu, a tie listy samozrejme neposielali český alebo slovenský, ale by niekto ten list preniesol do zahraničia a odtiaľ mu to poslali, ten list, lebo nechceli mať ako starosti, pretože ten jeho odchod v roku 67 naozaj spôsobil veľmi, veľmi veľký rozruch. My starší si možno pamätáte, že my sme do roku 67 podporovali Izrael, pretože Sovietský zväz si myslel, že to bude socialistická krajina, mohli ľudia židovského vyznania tam vycestovať, vznikali tam tie kibuci, takže sa to tak rysovalo, že to bude taká nová socialistická krajina, ale zrazu prišli na to, že to nie je také jednoduché a my sme zo dňa na deň, respektíve Sovietský zväz alebo ten blok, začal podporovať Palestínu. No a Ladislav Mňačko vtedy na protest odišiel do Izraela, povedal, že sa vráti, nebral to ako emigráciu. Takže to je veľmi zaujímavé. A tú chvíľočku, čo išiel ten film krátky, ktorý nebol takto dokumentovaný, tak to bolo z tlačovej besedy, ktorú on mal v Tel Avive, keď prišiel do Izraela, tam mal veľkú tlačovku tam mal. A tam mu počas tej tlačovky aj doniesli na papierku listok, že svetové agentúry odvolávajúca na spravodajstvo ČTK oznamuje, že Ladislav Mňačko, že ho vylúčili z komunistickej strany. Toto bola tá tlačovka z komunistickej strany. Zobrali mu všetky tituly, on bol zaslúžilý umelec, bol dvojnásobný laureát štátnej ceny Klementa Gottwalda a pozbavili ho štátneho občianstva, čo bol taký dosť veľký ako nonsens, tak toto bola tá tlačovka, ktorú on mal. Samozrejme, ten Ladislav Mňačko, on bol veľmi svojrázny človek, mnohí ľudia ho mali radi, ho tak velebili, ale veľa ľudí ho nemalo. To treba povedať, mnohí spisovatelia ho nemali radi. Otázne je, prečo ho nemali radi. Či preto, že bol veľmi úspešný a na ten čas bol aj pomerne veľmi bohatý, pretože knihy mu vychádzali na západe, či mu to závideli, ale bol on taký typ, že dosť aj provokoval. Dosť provokoval, čo zase mnohým ľuďom nejako nevyhovoval. Ale keď si tak zoberieme dohromady, tak aj tá jeho provokácia nebola taká samoučelná, ale vždy k niečomu viedla. A poviem len taký príklad, keď bol redaktorom Kultúrneho života, on bol dokonca dvakrát šéfredaktor, tak bol tu jeden taký neobmedzený pán, ktorý sa volal Tomáš Slovka, bol to zástupca oddelenia kultúry na ústrednom výbore strany na Hlbokej ulici, ktorého sa všetci báli, ktorý keď prišiel na výstavu a povedal ten obraz dole, ten obraz dole, ten obraz dole, príkupe sa povedal, túto knihu treba zošrotovať, tohto autora treba
nepovedal to nahlas zlikvidovať, ale bolo to asi takto, tak sa ho umelci naozaj báli. A Ladislav Vňačko, to je z jeho rozprávania aj z toho, čo napísal, tak mu raz povedal, ak neprestaneš, dostaneš odo mňa pohube. A on povedal, že to si nemôže dovoliť, lebo on je pracovník UVKSS. A on na to povedal, ak je si pracovník UVKSS, tak ti dám pohube pred celým UV. No, je to také až dnes komické, ale naozaj toto urobil. Sedí tu Martin Chrno, jeho otec, dobre poznal Ladislava Vňačka, ktorý ho možno ani nemal tak veľmi rád, pretože mal takéto excesy, ale možno Martin bude vedieť aj od otca toto, čo ja teraz hovorím. Tak naozaj dal Tomášovi Slovkovi pohube. A bolo to tak, že k výročiu SNP spravili na lodi Družba, sa plavila loď, kde boli členovia ústredného výboru a bolo to stretnutie s umelcami. A bol tam pozvaný aj Mňačko. Mňačko cestou do toho prístaviska sa kdesi pristavil a povedal, že si dal dvakrát koňak, že aby bol taký pozbudený, ak náhodou vyvolá incident, že aby povedali, že však bol opitý. Opitý nebol, ale trolinku pripitý bol a naozaj, ak to bolo to slávnostné zasadnutie členov ústredného výboru, tak určite neboli tam všetci, lebo však by tam bol skoro 100 členov. A keď to skončilo, tak Mňačko prišiel, pred všetkými dal za ucho, pomerne aj silno, z jednej aj z druhej strany tomuto Slovkovi a povedal, že to je za to, že robí zle umelci. Všetko zmlklo. Vlado Mináč, prvý, ktorý bol jeho veľmi blízky priateľ, tak sa zmohol na to, že ho len tak otlačil do nejakej kajuty, kde ho tam strčil a prímkol, že čo sa vlastne bude diať, tak bolo ako na lodi veľmi, veľmi ticho, ale však takto inzultovať vysoko postaveného pracovníka si to nebolo jednoduché. A po chvíli, že ho pustil a Mňačko prišiel tak veľkodušne, že čo to tu je, že ste všetci tu tak ticho a ešte si objednal kubanský koňak, ktorý sa vtedy pil. Takže to bol Mňačko a ja som o tomto som písal a dostal som taký telefon, aby volal, že to je inžinier Bojňanský po videní tejto jednej mojej knihy, že či chcem, že on mi ešte niečo k tomuto dopovie. A ten pán Bojňanský, to bol veľmi milý, príjemný pán, stredoškolský profesor, ktorý bol excelentným stenografom. Pretože viete, že všetky zasadnutia UVKSČ a UVKSS a spisovateľské stretnutia sa všetko stenografovalo. My sme len po revolúcii od toho odstúpili, čo si myslím, že niektoré takéto veľké krajiny si to nechávajú, dokonca aj v Čechách majú ešte stenografov a všetko stenografujú aj v parlamente. Tak on hovorí, že ja som stenografoval, že ma zavolali na Zväz slovenských spisovateľov na obrancov mieru, kde som mal zachytiť stretnutie pána Slovku, pána Mňačka a teraz tam bol Andrej Plavka ako predseda a ďalší, že ako to tento incident bol, akože to vysvetlo po svojom. Samozrejme, že zasadal aj ústredný výbor strany, že to je predsa nemožné, aby jeden kultúrny pracovník inzultoval pracovníka UVKSS, takže nevedeli, čo s tým. No ale výsledok bol taký, že Mňačkovi sa nič nestalo. Tomáša Slovku, ktorý bol pôvodom učiteľ, niekde z Podmoravy, tak rozprával poloslovenský, poločeský, polomoravský, tak ho potom presunul kdesi na východné Slovensko. Takže takéto excesy on mal. Jeden z takých excesov bol taký veľmi zaujímavý, že vtedy boli asi pracovníci tej štátnej bezpečnosti asi viac takí viditeľní, že mnohí o nich vedeli. A Mňačko, že mal jedného spolu, ktorý mal na starosti aj Vlada Mináča a jeho. A Mňačko mu povedal, že aby im dal pokoj, lebo že on ho niekedy inzultuje. A raz ho naozaj pod bránou chytil a neviem, či ho vymlátil, ale výsledok bol, že mu zlomil ruku. A potom sa
umelci v Bratislave hrali, keď ten dotyčný pán chodil zo sádrou, že ho mňačko ako inzultoval. Takže aj takéto excesy mal, samozrejme, berte to tak veľmi s rezervou, lebo je to vytrhnuté. Ja o tom mňačko by som vedel rozprávať veľmi, veľmi veľa. Urobil som o ňom dve knihy. Tá prvá kniha je Taký bol Ladislav Mňačko, ktorá ho zachycuje tak do roku 1967. Mám poznámku Počerov, zadopúšťame vlastne film Smrť si říká Engelka, alebo Smrť sa bola Engelka. Aj tak ilustračné závery, to je jedno z jeho najznámejších diel, alebo filmov, ale kľudne pokračujete. Diváci vedeli kontext. Takže druhá tá kniha potom len zachytala obdobie 67-68. To je práve ten jeho odchod do Izraela. Sú to knihy, ktoré majú 400 strán a oni sú písané ako literatúra faktu, ale aby ma niekto neuspôsobil tým, že si niečo vymýšľam, tak naozaj sú tam zdroje, odkiaľ som všetko čerpal, tak tá prvá kniha má asi 800 odvolávok a tá druhá má asi takisto 800 odvolávok, ale nie sú to tie odvolávky také vedecké, kde Počiarov ešte dovysvetľujete, ale tie moje odvolávky sú zdrojové, že odkiaľ to mám, čo mi povedal Mňačko, čo povedal mi niekto iný, alebo či to je s novým, či to je ako z rozhlasu, takže všetko je to ako podložené. Rozhodol som sa preto aj z toho jediného dôvodu, že Mňačko, on v tom čase sa magnetofóny nepoužívali, to boli také veľké, ťažké, takže neboli také ľahké, ako sú teraz tie magnetofóny alebo nebodaj mobily. Takže Mňačko nič, žiadne takéto zariadenie nikdy nemal pri sebe, nikdy nemal pero, nikdy nemal ceruzku. Samozrejme ako novinár, spisovateľ mal, ale na tých stretnutiach sa voľne rozprával s ľuďmi. A častokrát aj tie jeho reportáže, tie oneskorené reportáže, alebo tie, ktoré mal v kultúrnom živote, že on v podstate tam nepísal konkrétne ten a ten z toho a z toho mesta. Dôvod bol ten, že keby bol napísal konkrétne, že kto mu povedal, alebo keď opisoval jeho príbeh, tak by ten človek mal z toho nepríjemnosť. Ale on vždycky tak zobral tie príbehy z mnohých, napísal ďalší ten príbeh, ale je to zaujímavé, že napríklad keď vyšli tie oneskorené reportáže, alebo keď on to mal v časti aj uverejnené v periodikách, tak ho zastavovali ľudia a chodili za ním do redakcie. A prvá otázka bola, pán Mňačko alebo súdruh Mňačko, odkiaľ to vy viete, že ste o mne všetko napísali do detailov, ako to bolo? Hoci o tom človekovi nepísal, ale z toho vyplýva, že naozaj tie praktiky, ktoré boli, ja neviem, Eštrebe, alebo UVKSV, alebo UVKSČ, alebo takíto iní pracovníci, že používali veľmi rovnaké a podobné. Takže ak niekoho zatýkali, tak zatýkali rovnako, takže preto sa tí ľudia sa tam ako našli. Takže to bol Ladislav Mňačko. Tu na vidíme ten film Smrť sa volá Engelchen. On prežil naozaj aj tú ploštinu. Nebol tam, keď vypalovali ploštinu. Asi si možno ten dej niektorý pamätáte, však to bola kniha, ktorá bola veľmi, veľmi v tom čase populárna, známa, pretože vlastne bola jedna z prvých kníh, ktorá kriticky sa pozerala aj na partizánov. Dovtedy tí partizáni boli heroizovaní a on medzi prvými ukazoval, že tí partizáni boli normálni ľudia, ktorí aj tí mali problémy, ktorí aj tí krádli, ktorí aj tí chodili za dievčatmi, ktorí aj tí občas niekoho zastrelili, takže preto bola tá kniha veľmi, veľmi známa, populárna a preložená v mnohých krajinách. A ona dokonca bola dvakrát sfilmovaná. Raz hral hlavnú úlohu Ivan Krajíček a potom bola druhýkrát sfilmovaná Kádarom a Klosom. No, ten hlavný hrdina, ako sa tu napozeráme vpravo na neho, tak to je šťastí autentická. Tak ako aj Mňačko to rozhovore hovoril, že aj on, keď písal tie prózy,
tak to bolo na základe jeho prežitého, prevideného, šťastí preboleného, takže nebol tým autorom, ktorý by vyslovene fabuloval, ale on len písal o tom, čo videl a zažil. Samozrejme, že tam musel ešte niečo pridať, aby to bol z toho román. Ono na tej polštine, na tom Valašsku, veľmi nemajú mňačka radi, aj práve kvôli Smrcalovi a Engelchen, pretože tí ľudia, tí miestni sa do neho púšťali. A to nebolo tak, a toto si si vymyslel. Tam je jedna postava Jozefíny, taká Jožka, že ktorá občas paktovala aj s partizánmi, potom paktovala aj s Nemcami a tak akože, že zase ona už taká nebola, ale samozrejme, že niektoré veci trošku ten Mňačko si ako do toho prifarbil, on povedal, to je román, to nie je literatúra faktu, to nie je článok, takže tam ten jeho beletristický kopírat je jasný, ale jeho osobný názor bol, a to sa mi tak ako veľmi páčilo, povedal, že keď dohorievali tie strechy na tej ploštine, na tých pasekách, že ani jeden z tých partizánov už nemal žiť. To je dodnes taká obrovská dilema, že tí pasekári, čo tam boli vlastne takéto osadenstvo, jeden dom tam, druhý dom tam, na tom hospodárili, tak oni pomáhali tým partizánom, naozaj ich krmili, dávali jedlo a starali sa ako oni. A potom, keď tí partizáni tam, keď vlastne to gestapo prepadlo, tak títo partizáni sa pozerali spoza kopca, ako ich tam strieľajú, ako zapalujú tieto chalupy. A medzi nimi bola taká dilema, majú zakročiť, alebo nemajú zakročiť. Samozrejme, z ľudského, z morálneho hľadiska mali ísť zachrániť. A nie otázne, čo by tam tých 20 ľudí spravilo proti tým 200 ľuďom, ktorí boli naozaj vyzbrojení, tak oni sa rozhodli teda, že nezautočia. No a Mňačkov tam nebol medzi tými partizánmi, on bol v tej partizánskej skupine Jana Žižku, ale zrovna bol odvelený kdesi inde, v takej oblasti Lidečko, takže on tam v tom momente nebol, ale bola to tá jeho veľká skupina. Tak keď tam prišiel, tak jeho názor stále bol, že mali tí partizáni ako bojovať a nenechať ich na pospas. Ale sám aj v tom rozhovore povedal, že jeho to veľmi, veľmi trápi a že nemôže v noci ako spávať. Teraz otvorili na ploštine novú expozíciu, veľmi krásnu expozíciu, veľmi modernú, ale veľmi takú milú a priateľnú, že nie sú to len betonové steny, ale aj to dýchá, je to veľmi krásna expozícia. A Ladislav Mňačko z veľkej časti, áno, aj na môj podnet, a tu na podnet spomínanej našej kolegyne doktorky Polákovej, naozaj tam má jednu takú tvoju, kde sa o Mňačkovi ako hovorí. Ono, aj ten film končí tým, že vlastne ten Volodia, keď ho prepustili z nemocnice, on bol vlastne postrelený do chrbtice a nemohol chodiť. A si mysleli, že vlastne nebude chodiť, ale našťastie ten lekár urobil tak dobré operáciu, že mohol chodiť. A Mňačko, kvázi akoby ten Volodia, odchádza z nemocnice s tým, že on ide hľadať Engelchena. Tá kniha preto sa nazývala, že Smrcalová Engelchen, takže je otázne, či ho našiel, či ho nenašiel. Nedávno náš dobrý priateľ Lubomír Pajtinka vydal takú knižku Šipkovské inferno a ja som tú knihu ako uvádzal a tam som poprvýkrát v tom svojom vystúpení alebo prezentácii takej knihy, ktorý som dlho hovoril, som práve rozprával aj o tom, že Ladislav Mňačko naozaj hľadal Engelchena a on ho aj našiel, aj sa s ním stretol, volal sa Tutter, žil v Nemecku, veľká vážená osobnosť, chránená zo všetkých strán
pretože pracoval pre štátnu bezpečnosť. Samozrejme pracoval ešte aj pre iné rozviedky, ale Jačko sa s ním stretol a teda mu povedal. No, ale nechcem o tomto ďalej ešte rozprávať, ja to v tej svojej knihe budem mať veľmi, veľmi podrobne, ale na tej prezentácii, keďže Engelchen alebo ten tutor, alebo to je otázne, že či ten Engelchen bol len ten tutor, či ten bol ešte ďalší dvaja, a keďže on mal na svedomí aj v tom Šipkové, to je pri Banskej, pri Vánociach nad Bebravom, že tam takisto vypálili túto obec, ako vypálili ploštinu, tak má v tom proste ten tutor, takže preto som to aspoň v krátkosti v tom svojom poprvýkrát zverejnil, teda čo Ňačko povedal, že ako sa s ním stretol. Ale samozrejme už boli obaja starí, už obaja boli chorí, takže to nebolo po vojne, ale to už bolo dávno, dávno. Ďačko mu svoje povedal, ale nevyvolal žiaden škandál, pretože bol chránenec československej rozviedky, pretože tam bol veľký vysielač a pracoval ako pre našich. V tejto chvíli neviem, čo by som vám ešte o ňom povedal, lebo skutočne viem toho ako veľa, ale je to len preto je veľmi veľa, lebo sa skutočne s tým zaoberám vyše 30 rokov, hľadám tie dokumenty, veľa sa mi podarilo nájsť, veľa z tých archívov mám, stretal som sa s mnohými ľuďmi, aby mi dopovedali to, čo nestačil povedať Miačko. Takto som bol aj vďaka Martinovi Krmeli aj za jeho otcom, ktorý mi takisto povedal pán Postrehov o Miačkovi. A tí ľudia, žiaľ, že mnohí nežijú, ani Vlado Mináč, ani Peter Karváš. Je také ako, toto poviem za chvíľu, ale to som chcel povedať, že tie knihy sú to o Mňačkovi, veľmi podrobné, ale to je aj o ľuďoch a o tej dobe, ktoré žili. Takže to je celý taký naozaj taký prierez vôbec toho života v tej doby, aký bol. Takže aj ten Mňačko, ako povedal v tom filme, že bol naozaj zanietený komunista, ale potom bol zanietený kritik. A to len ešte poviem jednu takú perličku, že aký bol Ladislav Mňačko. On nikdy nemal peniaze a častokrát si tie peniaze požičiaval, aby mohol niekomu dať, ktorý chcel od neho. On bol veľmi bohatý, ale všetko rozflákal, pretože keď on prišiel do krčmy, tak zaplatil všetkým. Zaplatil. Nerobil mu to problém, keď nemal, tak si požičal a tak. Ale len poviem takú charakteristiku, ktorá bola pre mňa veľmi taká silná, tak dokonca ho za to chceli aj z redakcie Pravda, kde on robil aj vylúčiť, lebo akože nemôže komunisticky takýto exponovaný novinár si požičiavať peniaze, ale on vždy tie peniaze vrátil. Ale vám poviem, že ako on s tými peniazmi narába. Tak prišiel, to by povedal Arnoš Lustig, že sa pýta Lustiga, že prosím ťa, mohol by si mi požičať, ja si to už teraz nepamätám, nebudem si vymýšľať, tej knihe to je, ja neviem, či 500 tisíc alebo milión. A on hovorí, preboha, na čo to chceš? No vieš, Jano Kádár chce kúpiť dom a nemá peniaze, no takže či by som mu nepožičal? Ale on nikdy nebol úžerný. On to nerobil kvôli tomu, aby z toho mal niečo, ale vlastne takto to posúval ďalej. A ja som bol veľmi vďačný za stretnutie s Antonínom Jelínkom. To bol taký literárny vedec a kritik, ktorý počas normalizácie veľmi nevystupoval do popredia, ale až po revolúcii bol aj predseda Českých obce spisovateľov. A to som sa pýtal teda na Mňačka, lebo som sa každého pýtal, že či niečo vedia o Mňačkovi, aby ma posunuli ďalej a tak. A on mi hovorí, no tak ja ti poviem jednu historku, že aký bol Ladislav Mňačko. Že on v 67. rodina Jelinková poprvýkrát dostala devizový prísľub, aby mohli vycestovať na dovolenku do Talianska. A viete asi, aký ten devizový prísľub bol však? No tak bolo asi na kávu a na jeden obed a na jeden nocľah.
kto chcel ísť, tak nosil pašteky so sebou, alebo potom pred Tuzexom, alebo kde si vymienial peniaze, vexláci nám donesli 100 eur, pardon, 100 mariek, alebo takto. Takže tomuto Jelinkovi niekto zodpovedný slúbil, že mu zoženie peniaze, takto, aby ja neviem, nejaké marky, libre, alebo čo. A mal si ich zobrať deň pred odchodom. Deň pred odchodom sa stretli a ten mu povedal, nehnevaj sa, ten mi to nedoniesol, ja tie peniaze ti nemám dať. A on hovorí, no čo som mal teraz robiť? Doma žena s deťmi malými, syna chlapca balila, čo ja jej poviem, však ten devizový prístup to tak naozaj budeme mať asi do Viedne na jeden obed a vrátime sa naspäť. Hovorí, že išiel som do klubu spisovateľov na Národnej všíde, že tam som si tak len sadol a rozmýšľal som, čo poviem žene. Dal som si jedného prťana. Naraz pribehol mňačko, rozviatý kabát, lebo on tak chodil taký ako vietor, sakov, bolete, lietalo, že ide na stanicu, ale že sa na chvíľu sadne, si sadne a pýta sa, Tondo, no čo tu sedíš ako také zmoknuté kura? A on mu začal vysvetľovať, teda, že mal dostať nejaké doláre, marky a ako čo bude ako cesta. A on mu hovorí, neboj sa. Vytiahol vizitku a na druhej strane napísal, prosím, vyplate môj honorár pánovi Antoninovi Jelinkovi podpis, odeslal mňačko. A už medzi dvermi mu hovorí, keď budeš vo Viedni, chod za Fritzom Moldenom, to bol veľký vydavateľ, magnát, mal veľký vydavateľský dom, tam mu vydával knihy, choď, daj vizitku, nech ti dajú môj honorár za nejakú knihu. A ešte medzi dvermi, že sa ho pýtal, no za koľko si mal kúpiť tie marky, ale ja neviem, čo on teraz povedal. A koľko je kurz v banke, tak mu povedal, že tak vieš čo, keď sa vrátiš, tak mi potom niekedy vrátiš. Nie, tú cenu tu, ale stredný z toho vrátiš. No tak toto bol naozaj ako Ladislav Mňačko a Antonín Jelinek mi hovorí, že prišli do Viedne, že nič nepovedal, že sa ubytovali v hoteli, zobral malého chlapca za ruku, že no, keď malý chlapec, že to bude tak ináč, žena tak ako básnila na hoteli prvý raz na západe, že prišli asi okolo pol štvrtej do toho pres domu, išiel k sekretárke Fritza Moldena, podala vizitku a číta, nič nepovedala, odišla preč a on hovorí, tak ja som teraz nevedel, čo? Prídu nejakí policajti, zoberú nás, vyhostia nás. Ona prišla asi po 20 minútach a povedala, prepáčte, nenašli sme teraz v trezore toľko peňazí, ktoré vám máme dať, ale ak sa nenahnevate, ja to mám v tej knihe presne napísané, lebo si to pamätali, ja si to teraz nepamätám, ale niečo vám dáme v markách, niečo vám dáme v librách, niečo vám dáme v dolároch. Takže takto mu ako vyskladali ten mňačko honorár. Takže to bol ako Ladislav Mňačko. Ale samozrejme hovorím, toto sú veľmi také vytrhnuté z kontextu veci, takže berte to tak ako reálne. Ja osobne si ako vážim samozrejme tie niektoré chyby, ktoré on urobil, s tými sa neviem stotožniť. To samozrejme ako aj ja kritizujem v tej knihe, ale zase, čo mal dobré veci, tak to viem oceniť. A nie som tí, ktorí niektorí ako len nadávajú, že bol len komunista. Áno, on bol zanietený komunista. Ale keď zoberieme, koľko rokov on tým komunistom nebol, tak bol niekoľkonásobne viacej, nazvime to, antikomunista. Ale aj v tej etape, keď bol na druhej strane, on nikdy nebojoval, on povedal, že ako idea socializmu alebo komunizmu, že to je naozaj to najlepšie, na čo na svete môže byť. Ale on sa brojil proti ľuďom, proti tým funkcionárom, proti tým on bojoval, nie proti ideje, proti ako myšlienke. Takže takto ho treba ako vnímať a vždy ma tak trochu zabolí, keď ľudia povedia, a to bol taký komunista a vôbec nerozmýšľajú, on tým komunistom naozaj bol veľmi málo v porovnaní, koľko bol nekomunistom. On tým komunistom, ja si myslím, že on bol celý život taký sociálny demokrat, sociálne cítiaci, ktorý vyrastal v Martine,
takej robotníckej kolónii. Tá ulica sa volala Marxová ulica, to skutočne ulica Marxová. Ona napísala prvú svoju knihu, takú poviedkovú o svojom detstve, ktorú nazvala ako Marxová ulica. Takže on bol naozaj chlapec taký revolučný, taký ako v tom čase, že na západe ľudia vstupovali do komunistickej strany, on tomu tak úprimne ako veril a chcel tomu dopomôcť. No a zo začiatku takisto aj on bol teda ovplyvnený alebo taký oslnený tým všetkým po vojne, tak isté obdobie tomu naozaj veril, ale potom pochopil, že to tak nie je. On spomínal aj dva súdne procesy, ktoré bol. Jeden bol na súdnom procese s Williamom Žingorom. Písal o tom tak, ako sa v tom čase písalo. A druhý súdny proces bol s Ladislavom Galanom. A tam došlo u neho k zrodu, že pochopil, že toto je niečo choré a tam sa prekoprcol na druhú stranu. Aj keď by mohli psychológovia debatovať, či je to vôbec možné, aby sa niekto takto otočil za jednu noc. Ale asi u neho to bolo naozaj ako úprimné. A to, čo hovorím, ten Vladislav Galan, tak v tom čase bol Vladislav Ňačko redaktorom Pravdy. A šéfredaktorom Pravdy bol Edo Frisch. To je starý otec dnešného predsedu PS. To bol šéfredaktor Pravdy a ten mu povedal, že o polnoci ho zobudili, aby na Tatra pláne, že celoustredný výbor, kde si ide, že aby išiel aj on, zobudil aj šéfredaktora a šéfredaktor nevedel, čo sa deje, tak zobral aj Ňačka a išli do Rožňali a tam bola taká zbúra. Zbúra v tom, že panici nedostali načas chlieb v obchode, no a vtedajší tajomník krajský, aby sa on nejako toho zbavil tej zodpovednosti alebo ešte nejaký pod ním, tak vymysleli, že za to je zodpovedný riaditeľom mlynov a pekárni, ktorý nedodal možno načas múku, ale nezmyslí mu tam. Ja som si to dnes do obeda ako čítal, úplne nezmyslí mu tam prišili. Tak ho súdili a dostal trestnúť. Ňačko napísal dva krátke články, lebo bol ako vyslaný redaktor, on v tom čase veľmi pobudol Huko, to boli tie východoslovenské železiarne, neskôr tam robil novinára, riedektoval tam taký časopis. No tak, keďže bol aj pri tej takzvanej zbúre v Rožňave, kde išiel celý ústredný výbor strany, a hovorím, v podstate tam o nič nešlo, že ženy, ktorí čakali na chlieb, ktorý v obchode mali predávať od určitého času, tak auto nedoviezlo. A nedoviezlo to ani v tom čase, keď ľudia farali z bane, no tak sa potom dali dohromady, akože išli štrajkovať, alebo išli sa tak sťažovať na Mestský národný výbor a na okresný výbor strany, no a z toho spravili akože to bola veľká revolúcia, preto tam išiel celý ústredný výbor, aby to upokojil. A Ňačko ako sám hovoril, že Karel Bacile, ktorý bol taký, aký bol, a nebol výrečný, že vedel uzemniť aj týchto baníkov. No ale potom bol súdny proces, zistili, že za všetko bol zodpovedný Ladislav Galan, riaditeľ Mlynovej pekárni vo východoslovenskom kraji. No a Ňačko napísal to, čo videl na tom súde. Ako, on bol viac menej ako by taký fotografista, čo videl, počul, to napísal. Ani sa k tým veciam až tak veľmi nevyjadroval, ale potom vlastne tam pochopil, že asi je to celé zmanipulované a tam došlo takému jeho zrodu. A on potom robil všetko preto, aby toho Galana zrušili trest smrti, zrušili mu doživotie. Nakoniec dostal len 12 rokov, z tých 12 rokov odsedel len 6 rokov a tá podstata je, že on potom navštevoval všetkých, ktorí mali v tom dočinenia. No a tá pointa, aby som to nejako skrátil, bola v tom, že sa stretol aj so sudcom, ktorý teda vyniesol tento ortiel smrti a vyčítal mu, že prečo on
súdil, keď v tom čase to bolo rozdelené podľa krajov. A on bol určený pre Bratislavu a nie pre Košice a východoslovenský kraj. A ten mu nakoniec povedal, čo ty mne vyčítaš, prečo si ty ako novinár napísal to, čo si napísal. Musel som urobiť to, čo sa odo mňa žiadalo. A povedal, že v nedeľu večer mu zavolali, že pôjde do Košic, bude súd s Ladislavom Galanom. Pondelok ráno nasadol do lietadla, dali mu spis, ktorý si mal preštudovať a že na konci toho spisu bol vložený čistý papier a na tom bolo napísané trestať. Takže toto, čo ako hovorím, tú pointu toho všetkého, je to aj historicky ako zdokumentované. Takže to len chcem povedať, že tento Vladislav Mňačko za to, že napísal také dva tie články z toho procesu, kde súhlasil s trestom smrti a keď sa tak zmenil názorovo, tak nakoniec to počinil tak, že tohto Ladislava Galana sebe bolo 6 rokov, ale v podstate bol toľko rokov kvázi akoby v takej dlhej vyšetrovacej väzbe, takže ho potom nakoniec ho aj pustili a staral sa aj o tú jeho manželku, aj o toho syna. Takže toto bol Ladislav Mňačko. Ona ešte, keď poviem o tom druhom procese s tým Žingorom, vyšla taká zaujímavá kniha, taká brožurečka, aby vlastne pracovníci alebo komunisti si vedeli vysvetliť proces so Žingorom. Ten príbeh asi poznáte, bol to partizán, veľmi dobrý veliteľ, po revolúcii mal iný názor, tak sa trošku ako odklonil. To, čo sa mu ako hovorí, že chce robiť nejaký veľký prevrat, to ani v tom čase nebolo možné, ale skrátka dostal trest smrti a spolu s tým to dostali ešte ďalší traja a také vysoké tresty. Keď si pozriete tú brožurku, v tej brožurke je napísané, ako súhlasia a ako to zdôvodňuje, ja neviem, veliteľ Bielý, alebo Ladislav Kalina, alebo Samo Falťan, dokonca aj pán Špicer, čiže aj takéto veľké osobnosti vojenské súhlasili, že mal Žingor dostať trest smrti. To je tam faksimilie, odsudzujú samozrejme, s tým súhlasili aj kdejakí banici a kdejakí poľnohospodársky pracovníci, čo je ako taký nonsens, ale títo ľudia, ktorí boli takisto vo vedení ako velitelia, tak súhlasili, aby dostal trest smrti. No a vyšla takáto brožúrka, o ktorej nikto nevedel, kto to napísal. Nikto nevedel, poukazovali aj počas normalizácie, že to napísal ten, ukazovali prstom jeden na druhého. A po revolúcii ukazoval aj na Mňačku. Po revolúcii vyšiel jeden veľký článok na celú novinovú stranu v Národnej obrode, kde napísal Mňačko, že tú brožúrku napísal on. Že sa k tomu ako priznal, kde píše aj také tie okolnosti okolo toho, a takisto povedal, že teda aj on je zodpovedný za smrť toho Žingora, hoci z takého novinárskeho hľadiska tá brožúrka je napísaná veľmi zaujímavo, ako po novinárskej stránke, po takej, ja neviem, tá atmosféra, aká tam je. Samozrejme tie výsledky, on v podstate len tak zmapoval to, čo tam bolo, on sa k tomu veľmi nevyjadroval. Ale je pre mňa veľmi, veľmi sympatické, že sa k tomuto priznal a vedel poprosiť aj o odpustenie, že nerobil zo seba ako hrdino, pretože mnohí, o ktorých aj my vieme, ktorí robili aj scénáre na 50. roky na súde, sa nikdy k tomu nepriznali, robili hrdinov a možno celý život mali asi vždy výhody z nejakej ako doby. Takže tento Mňačko ako sa vedel aj priznať, vedel sa aj kajať a vedel požiadať aj o odpustenie, tak v tom si myslím, že sa prejavuje aj charakter toho človeka
No, nakoniec nevieš niečo vyčítať aj z tej tvári, tak neviem ako na vás, ako pôsobí. Samozrejme, on ako bol veľký búrlivák a veľmi taký zanietený novinár, on v prvom rade bol novinár, až potom bol beletrista. On písal aj básne, tie básne nemali takú veľkú úroveň. Písal aj divadelné hry, však za jednu dostal aj štátnu cenu Klementa Gottwalda. Je zase až také kvalitné, ako neboli, ale v každom prípade on je ako novinár. A to jeho novinárstvo sa vlastne odrážalo aj v tej jeho beletrii. Takže máte si možnosť aj vytvoriť ako názor, že či taký bol. Ja len, Lukáš, aby som to dokončil, samozrejme, on potom od toho 68. roku žil chvíľu v Taliansku, chvíľu žil v Nemecku a potom zvyšok života bol vo Viedni a pri Einzerstate. Bol až do roku 89. A pre mňa bolo veľmi, veľmi sympatické, on to takisto v tom rozhovore povedal, že jeho sme nepočuli, že by v slobodnej Európe vystupoval, že by rozprával veľmi, veľmi kriticky voči tomuto zriadeniu, ako povedzme boli, ja neviem, Agneša Kalinová a ďalší, ktorí boli ako naozaj pracovníci slobodnej Európy alebo Hlasu Ameriky a boli veľmi, veľmi takí otvorení z ich ako pohľadu. Mňačko mal takú vetu, on tu aj povedal, že ja som dospel k tomu, že nikdy nebudem štekať spoza hraníc na svoju krajinu. Tak to je veľmi, veľmi, veľmi ako sympatické. A potom aj tú druhú vetu povedal, že sa teda že si sám seba povedal, že nebude ľudí hodnotiť, pokiaľ ich dôkladne nepozná. A on sám hovoril v tom filme, že vlastne častokrát ľudia hodnotia druhého vytrhnuté len z nejakej epizódy alebo z nejakého krátkeho rozprávania, bez toho, aby ho poznali. Takže aj on sám si položil otázku, že ako by sa on vyvíjal ďalej, keby tu bol býval ostal, keby nebol emigroval. Či by bol taký ako Vlado Mináč, alebo by bol naozaj veľký dizident, alebo aspoň polovičný dizident, alebo aký. On nevedel na to, ako odpovedať, že ako by tá doba jeho zmanipulovala. Ešte, a to už je úplne ako posledná, on sám sa tam ako priznával, že či sa on bál alebo nebál a že mal niekedy pocit, že mal byť na druhej strane tých mreží, čiže mal byť zatvorený. On mal jednu veľkú výhodu a myslím si, že aj preto si mohol dovoliť byť taký až drzý. Poprvé to mal v povahe. Po druhé, táto jeho povaha naháňala strach iný, pretože vystupoval veľmi sebavedomo. Keď ho chceli vylúčiť zo strany niekoľkokrát, tak a ja mám v tej knihe tak počúval, a jak vstal, tak povedal v poriadku. Skôr ako prídete domov, tak vy budete skôr odvolaní ako ja. Tak sa všetci ako báli jeho, lebo nevedeli, koho on má za sebou. On v podstate nemal nikoho za sebou, ale tým, že on vedel výborne rozprávať, vedel dobre si vypiť a mal blízko aj k tým vysokým papalašom, ale aj k tým jednoduchým ľuďom. Tí papalaši ho chceli získať na svoju stranu, ale on sa ich nedal, že ho žiadnu funkciu nezobral. Takže nebal sa aj preto, že mal rodinu, jednu Hedvigu, ktorá bola židovského národnosti alebo vyznania. To je zaujímavé, ako sa s ňou zoznámil. Takže keď bude čas, môžem o tom povedať, aj to hovorí o jeho charaktere, tak nemali spolu deti, oni sa tak potom aj dlho rozvádzali, čiže to manželstvo nefungovalo. Tým, že nemal deti, vlastné deti, tak nemohol nikto vydierať aj cez deti alebo cez túto rodinu. Takže keby sa mu bolo niečo stalo, tak bol by trpel len on sám, ale zase aj tá stranná vláda si to veľmi, veľmi rozmyslela, pretože on vďaka tým knihám ako Chutí moc a Engelchen a oneskorené reportáže, že to vychádzalo na západe vo veľkých nákladoch a on bol veľmi známy a veľmi populárny, ovládal aj jazyk hlavne nemecký, takže on musela aj tá strana aj vláda
veľmi zvažovať, čo s ním urobiť, pretože ten zápletý sa bol za neho postavil. No, neviem, či som to takto povedal, všetko asi nie, ale ani to od mňa nežiadajte, ale aspoň som vám to povedal tak autenticky. Ak niekedy budete mať čas a chuť a zaujímu vás tieto moje knihy, oni už niektoré vyšli aj v druhom vydaní, takže ja verím, že ešte tú tretiu knihu, ktorú mám niekoľko rokov rozpísanú, hlavne kde spracovávam to obdobie v Rakúsku a návrat a tu jeho smrť, že to potom by som chcel vydať ako všetky tri knihy dohromady, keď to... Budeme držať palce. Ja by som sa v prvom rade poďakovať, že ste prijali pozvanie Matice Slovenskej, aby sme si pripomenuli túto významnú osobnosť spisovateľa Ladislava Mňačka. A verím, že v týchto stretnutiach budeme pokračovať spoluorganizátorom podujatia, vlastne aj spolu slovenských spisovateľov. Ladislav Mňačka ako významný spisovateľ, samozrejme to spolu súvisí. No a ja by som sa pripomenul, že už po mesiac pripravujeme ďalšie podujatie. Ročníci tentokrát herca, vlastne ukazujú, ako je tá akcia širokospektrálna, pripomíname si hercov, spisovateľov, vedcov a tak ďalej. No a ďalší je teda Jozef Kroner, vynikajúci herec, ktorým ste vy sám robili rozhovory, takisto ako ste sa teda poznali aj s Ladislavom Mňačkom, čiže táto spomienka tým, že bude zaznamenaná aj pre dejiny a bude zverejnená potom teda na internete, môže sa k nej dostať aj ďalší ľudia, bude veľmi cenným tým si posolstvom aj pre budúce generácie, aký bol Ladislav Mňačko z prvej ruky. Ako ste sám povedal, ja si ho myslím tiež, že naozaj najväčší odborník na túto osobnosť, ako ho iného by sme mohli zavolať. Takže som veľmi rád, že ste prišli a ja ešte poprosím pána umelca Gondáša, urobil také špeciálne prekvapenie, tak to dám na ten záver toho videa. Hej. Dobrý deň, som tu po druhýkrát. Ma nepoznáte, volám sa Ľubomír Gondáš. Bol som tu v útorok na pána Burgaša, ktorého som si trošku obľúbil, a ako som hovoril, pána Burgaša som nepoznal 3 mesiace predtým, ako som ho prvýkrát začal maľovať. Naozaj som ho nepoznal. A tohto pána, keďže som tu týždeň pri Bratislave, lebo chlapec na prázdny, my sme zo Zvolena, zo stredného Slovenska, tak som prišiel na pána Mňačka, lebo bolo to napísané, že bude mať 22. tiež nejaký sviatok. Nie, že by som nepoznal, učili sme sa to v škole, ale ja keď som ho videl, tak ja neviem, či vám ho nejako pripomína, ale ja som mal veľké problémy ho maľovať, lebo sa podobá... Podľa tejto fotografie. Lebo sa mne začal podobať na toho amerického, hollywoodského herca Douglasa. Ja som mal strašné problémy s ním. Nie, on je strašne pekný. Naozaj, je to inúš. A keď som si teda všimol, že vy ste o ňom rozprávali, boli tam on naživo, tak som si tiež všimol, že keby som ho staršie maľoval, tak by bol Major Zeman. Naozaj. No, je to ťažké maľovať, keď sa na niekoho podobáte. To je naozaj ťažké, lebo toto je maľba do omietky, je to freska. 29.1. som požiadal o patent, robím to jediný a dúfam, že mi to tak aj zostane, že mi to schvália a už na 20 rokov by som ja mal toto technikou robiť. Ide o omietkovinu akryl silikón a do nej sa dáva lazúra alebo omietkovina alebo čokoľvek, alebo nemusí sa nič dávať. Maluje sa to len nožom, nič iným. Takže je to veľmi a je to časovo obmedzené ako zaschýna. Takže máte na to niekoľko hodín, v lete môže 2-3, v zimu môže 6-7. Takže je to veľmi rýchla, dramatická robota, ale je to pekná, lebo vám to rastie rýchlo pri ruke. A keď ten obraz vyjde, tak máte veľmi z toho potešenie. Niektoré nevyjdu, no ale tento vyšiel hneď, naozaj, ale bol problém s tou hlavičkou, aby tam nakles nebol. Ale je to naozaj veľmi krásne dielo. Ďakujem, pán kolega. A verím, že aj Jozefa Kronera. Jozefa Kronera som namaľoval, lebo má 100 rokov. To som sa naučil cez Vianoce. Tak cez Vianoce som maľoval. Namaľoval som dva obrazy, vlastne tri obrazy z Korza, z toho veľkého filmu. Tak ja by som veľmi rád ich priniesol, lebo to sú väčšie obrazy. A ešte som namaľoval malú Zuzku v náručí s Kronerom, keď bol ešte mladý. Poprosím všetkých o potlesk pre pána profesora aj pre pána umelca.